História z Agrostodolov. Legendárna Škoda EŠT 180. EŠT 180 bol výkonný kolesový ťahač s výkonom 180 koní, čo je 132 kW, skrátka EŠT znamená Škoda, traktor alebo ťahač a číslo v názve označuje výkon motora. Traktor vznikol v roku 1968 z iniciatívy Karla Žďarského z JZD Dolany. Bol navrhnutý ako viacúčelový poľnohospodársky ťahač s využitím komponentov nákladného vozidla JAS 706 MT. Traktor mal pevnú konštrukciu s otočným stredovým čapom pre lepší rajd, pohon oboch náprav cez diferenciály s uzavierkou a nesynchronizovanú prevodovku Prága. Maximálna rýchlosť bola oficiálne 25,72 km za hodinu, no dosahovalo sa aj vyše 40 km za hodinu, čo ale však bolo nebezpečné. Sériová výroba sa rozbehla v STS Mimoň v roku 1970. Vyrobilo sa viac než 10 000 kusov počas 25 rokov, pričom vrchol ročnej produkcie bol okolo 830 kusov v rokoch 1978 až 1979. Model EŠT 180 bol postupne modernizovaný na verziu EŠT 180N a nakoniec premenovaný na EŠT 183.